večer příchozím. Vítám vás na poslední přednášce v tomto bloku. Je dílem SAP a řekl bych dílem naší fakulty, protože Barbora Blažková je jenom ze SAPu, ale je také doktorantkou naší fakulty. A budeme mluvit o moderním tématu. Umělá inteligence je dneska všude, takže si poslechneme, jak se používá pro řešení zákaznických, nebo nejenom zákaznických požadavků, ale spíše těch problémů od uživatelů softwaru. Prosím. Děkuji. Mali ste niekedy nejaký problém so softverom, ktorý za vás nevyriešila ani 5. stránka Google vyhľadávania, ChatGPT a dokonca ani staré zlaté Have you tried turning it off and on again? No tak to, čo vám ostáva, už len napísať nejaký zákaznícky incident, že? A dúfať, že po nejakých pár dňoch vám niekto odpovie a vyrieši to tak nejak za vás. No a čo keď software, o ktorom sa bavíme, vlastne ani inú možnosť, než len možno vyhľadávať dokumentácii a ten zákaznícky incident napísať, nie je. V SAPe vlastne vyvíjame software pre tie najväčšie firmy a staráme sa o tú najdôležitejšiu infraštruktúru od celých vlastne finančných systémov, čo zahrňa nejaké účtovníctvo cez sklady a celý manažment toho až po nejaké HR systémy, takže manažment všetkých zákazníkov v nejakej firme. No a máme pol milióna zákazníkov doslova po celom svete. A predstavte si, že by každý jeden ten zákazník vytvoril len jeden zákaznícky incident každý rok, s ktorým my vlastne musíme riešiť. Tak to už by bolo celkom veľké číslo, že lenže bohužiaľ my ich máme tak 3-krát toľko, asi 4000 každý jeden deň. No a čím viac má nejaká firma zákazníkov, tým viac samozrejme väčšinou je aj tých zákazníckych incidentov a je to treba nejak riešiť. Máme viacej možností, mohla by som prísť za Frantou a povedať mu čau Franta, tak vieš, ako každý deň musíš ráno vypiť 3 kávy, len aby si vyriešil 5 takýchto incidentov a hádal sa s zákazníkom, že ale toto je presne tak, ako systém má fungovať. No tak od zajtra sprav 10. Díky, čau. Ďalšia možnosť je samozrejme nájsť nových ľudí, ale to tiež so sebou prináša isté problémy, že nejaký čas ich natrénovať a tak. Takže naša stratégia v SAPe bolo vlastne od začiatku tak nejak sa snažiť optimalizovať ten proces riešenia týchto zákazníckych problémov. Ja sa volám Barča a v SAPe pracujem ako data scientist, kde presne sa snažíme nejak nájsť nejaké miesta, kde tento proces nejak optimalizovať tak, aby ten incident bol vyriešený čím skôr, zákazník bude happy, my budeme happy, alebo pomôcť zákazníkovi napríklad efektívnejšie vyhľadávať v dokumentácii a tak. No a dneska som vám chcela predstaviť len, akú rolu nejaká je AI v tomto procese, aspoň u nás, a ukázať vám, čo vlastne v SAPe tak nejak robíme. Ako asi vyzerá takýto zákaznícky incident? Tak ono to nie je veľmi odlišné od toho, ako keby vy ste teraz mali nejaký problém, povedzme, kúpila som si licenciu na Word a zrazu ju neviem aktivovať, nefunguje to. No tak prvá vec, čo asi sa snažím, je vyhľadať to v Google, alebo či s tým už niekto nemal nejaký problém. Veľká pravdepodobnosť, že mal. V SAPe je to veľmi podobné, zákazník príde na náš zákaznícky portál a snaží sa to vyhľadať to riešenie tak nejak sám, ideálne. No ale nevždy, bohužiaľ, to riešenie nájde a tak začne vlastne písať ten zákaznícky incident. Ahoj SAP support, mám tu problém s modulom A, dáva mi to error 1, 2, 3, povedzme. Asi keď ste už žiadali nejaké riešenie, nejaký váš problém, tak ste väčšinou ho už nejak našli a niekto s tým už nejaký problém v minulosti mal. A to je presne taká naša nejaká, čo my zažívame vlastne. Asi 60% našich všetkých zákazníckych incidentov vlastne už niekto mal a už nejakým spôsobom boli vyriešené. Tak prečo sa neposnažiť, keď vlastne už ten zákazník ten incident napísal, automaticky mu neponúknuť nejaké riešenie z tých všetkých, ktoré v SAPe vlastne už tak nejak máme, alebo ktoré sme vlastne vydali. Ako to asi funguje? Toto je niečo, čo robíme vlastne v SAPe už 8 rokov. Pred tými 8 rokmi to bolo extrémne, povedzme, jednoduché, intuitívne riešenie.
všetky naše dokumenty, celú našu dokumentáciu sme nejak zvektorizovali, uložili to do nejakej databáze a keď vlastne prišiel nový zákaznícky incident, tak prvá vec bola, že sme to zvektorizovali a porovnali s tým, čo už máme nejak v našej databáze. Pred tými 8 rokmi, keď ešte AI nebolo tak strašne cool, tak to boli len veľmi nejaké nesofistikované metódy. Čo najlepšie, čo tam bol nejaký doc2vec alebo send2vec, nič zaujímavé. Momentálne, ako to robíme, používame samozrejme nejaké transformery, takže nejaké deep learning modely, ktoré lepšie tak nejak vedia reprezentovať, povedzme, ten text tej nejakej numerickej alebo v tom nejakom priestore. No a vlastne my sme nakoniec tomu zákazníkovi ponúkli nejaké 3 dokumenty, ktoré mali najväčšiu podobnosť toho incidentu s tým nejakým riešením. No ale predstavte si, že ste zákazník, ktorý platí milióny za nejaký zákaznícky servis a dať niekomu 3 nejaké veľké dokumenty, ktoré možno riešia nejaký problém, nie je veľmi efektívne. Málo ľudí na to klikne. Keď si to platím, tak prečo to za mňa nevyrieši niekto iný, že? A aj keď tam riešenie v tých nejakých dokumentoch bolo, tak ak to nebola prvá vec, na ktorú ten zákazník klikol, tak už potom neklikol samozrejme na tie ďalšie. Našťastie, momentálne, ako to vlastne tak nejak vyvíjame za pomoci Large Language Models, takže LLM-iek, je, že my zoberieme tie nejaké 3 najviac pravdepodobné riešiace dokumenty spolu s tým zákazníckym problémom, no a pošleme to vlastne nejakému modelu. Ahoj chat GPT-4, vlastne tu mám nejaký zákaznícky problém, tu mám asi, ako sa približne rieši, vyhoď mi z toho nejaký step-by-step proces, ako by mal zákazník vyriešiť tento problém. A je to oveľa efektívnejšie, než mu len ukazovať vlastne nejaké dokumenty. A na nejakú sumarizáciu vlastne tie veľké modely fungujú relatívne dobre. No ale bohužiaľ, povedzme, že sa to nepodarilo a ten zákazník klikne send to support. Bohužiaľ. No a vtedy na tom začína pracovať vlastne náš zákaznícky servis. A teraz nechcem úplne, aby ste si predstavili takéto call centrum s 1 000 000 ľuďmi, ale v Brne aspoň je to vyslovene taký development support, takže sú to ľudia, ktorí fakt majú expertízu v tom systéme hlbokú, vedia sa hrabať v tom kóde, vedia opravovať, dokonca vedia aj ďalej vyvíjať a riešia naozaj komplikované problémy s konfiguráciami, s kódom a tak ďalej. A vlastne máme veľa projektov, ktoré pomáhajú presne v tejto oblasti. Pomôžu developerovi nájsť, alebo tomu vývojárovi nájsť to riešenie rýchlejšie, alebo možno povedzme efektívnejšie. Tu máme veľa projektov, ktoré sú tak veľmi SAP špecifické. Máme tam nejaké modely, ktoré sa snažia predikovať na základe textu, kde vlastne v kóde bude potrebná nejaká oprava, na ktorý objekt sa má ten developer najskôr pozrieť. A tak, väčšinou to sú nejaké klasifikátory. Máme tam aj nejaký analýzer logov a tak ďalej, fakt veľa vecí. Ale čo sa týka nejakých large language modelov, tam máme tiež vlastne pár projektov, ktoré pomáhajú. Predstavte si, že ste nejaký stážista, ktorý len začal robiť vo firme, v nejakom tíme, ktorý má 1 000 000 dokumentácie, 400 strán v nejakom Worde, 3 wiki stránky a 4 GitHub repozitáre. No a váš kolega odíde na 2 týždne na dovolenku a ste na to vlastne sám. Tak čo sme sa snažili vyvinúť je, že každý ten tím vlastne si mohol tú svoju nejakú dokumentáciu nahrať na nejaké úložisko, tam sa vlastne tá všetká dokumentácia zobrala, nejak preprocesovala, uložila sa do našej vektorovej databáze ako vektory samozrejme a nad tým vlastne sa len dalo nejaké LLM-ko a teraz ten stážista len príde, opýta sa do chatu, potrebujem pomôcť s týmto a s týmto a vlastne to LLM-ko mu odpovie na základe tej dokumentácie, ktorú máme. Okrem toho samozrejme predstavte si, že pracujete 10 dní na nejakom incidente, máte tam hafo komunikácie so zákazníkom, je to komplikovaný proces a teraz to musíte predať svojmu kolegovi, pretože ste zistili, že to je vlastne jeho problém a jeho systém, ktorý on by mal vyriešiť. No tak sme proste do toho nášho nejakého systému sa snažíme implementovať tiež teraz len nejaké
LN nejaké rozhranie, kde vlastne si to môže človek ten celý incident zosumarizovať, nájsť, čo bol ten problém a tak ďalej. Takže tak nejak pomáhame okrem iného vývojárom. No ale teraz už vlastne ten proces, ten incident sa uzavrel, všetci sú povedzme happy, zákazníci sú tiež šťastní, my sme tiež šťastní a prichádza taká podľa mňa jedna z najzaujímavejších častí a to, ako sa vlastne pozerať na tie incidenty, na tie historické incidenty a čo z nich vyčítať. My sa vlastne snažíme nájsť, jedna z vecí, ktoré sa snažíme nájsť, je najviac časté problémy tých zákazníkov. Aby sme potom v budúcnosti mohli predpokladať alebo ich tak nejak očakávať a už vedeli vlastne aké nejaké riešenie im môžeme poskytnúť. A budovať nad tým nejaké stromy alebo dokumentáciu, aby sme to napríklad lepšie vysvetlili a tak ďalej. Toto vlastne robíme nejak tak, že sa snažíme zgrupovať podobné incidenty dokopy. A je to vlastne je to nejaký topic modeling nad našimi textovými dátami tých všetkých historických incidentov. Takže my zoberieme ich povedzme 1000 a teraz sa z nich snažíme nájsť nejaké klastre. Je to vlastne tak nejak typický clustering problém. Chcela som tu dať aj niečo aspoň trochu technické, takže len nejaký návrh toho, ako sa to dá spraviť, pretože my to robíme 1000 rôznymi spôsobmi. Ale veľmi dobrý algoritmus, presne nejaké hľadanie nejakých patternov v nejakom texte je napríklad dbScan. Komplikované meno je Density-Based Spectral Clustering Application with Noise. A čo to robí, je to vlastne hľadá automaticky nejaké veľmi dense klastre vo vašich dátach a snaží sa to zgrupovať na základe toho, ako sú blízko tie body pri sebe. Topic modeling má jednu super vlastnosť a to je presne ten noise, že tam nájde tie všetky body, ktoré nepatria do žiadneho nejakého dense klastru, povedzme. A to sú typicky vlastne nejaké noise incidenty alebo niečo, čo nepatrí do žiadnej skupiny. A taktiež ďalšia dobrá vec je, že nemusíte pritom definovať počet tých klastrov. Len som tu dala vlastne nejaký príklad. Je jedna knižnica, celkom fajn, volá sa to BERT Topic. Keby ste náhodou mali nejaký topic modeling problém, ktorý si chcete vyskúšať, tak len tak z fleku vyskúšať niečo také je celkom fajn. Vlastne si môžete postaviť celý ten váš nejaký topic model, môžete si vybrať embeddings, aké len chcete, aj z Hugging Face vlastne modelov. Nad tým si vybrať hociaký clustering algoritm, ktorý chcete a na konci dokonca to za vás aj spraví nejaké názvy tých klastrov cez nejaké GPT modely. Ja som tu teraz spomenula len 3 projekty, tak nejak, veľmi v skratke, ale samozrejme my tých projektov v SAPe máme strašné množstvo. A mohla by som tu o tom rozprávať ešte ďalšie 3-4 hodiny. Len som chcela vlastne predstaviť, ako približne v SAPe to AI používame presne tie zákaznícke incidenty. A v SAPe sa veľmi vlastne snažíme to AI použiť nie len akože takto interne, ale aj pre zákazníkov s rôznymi chatbotmi a naozaj sa snažíme to niekde posunúť ďalej. To je tak všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Máme dostatek prostoru pro otázky. Zajímalo k tomu, k té první věci vlastně, první projekt, řekněme, tak v posledních asi 2 letech tak je hodně populární přístup Crypto Generation. Áno. Takže to je vlastně přesně... To je vlastne presne to, áno. Je to vlastne presne to, čo robíme momentálne, áno. Otázka je zodpovězená rychle. Další otázka. Řešíte nějak ochranu údajů, které nebudou citlivé generaci, když se spoléháme na číslo? Tak v
prvom rade nič netrenujeme na nejakých dátach, kde nám zákazník vyslovene povedal, že nemôžeme. Takže väčšinou do toho spadajú väčšinou do toho spadajú dáta napríklad zo štátnych správ, takže to vôbec. A druhá vec je, že veľa anonymizujeme tie dáta predtým, než ich vôbec použijeme. Takže keď to už je do nejakého modelu, tak je to extrémne zredukované, povedzme. A hlavne nepoužívame tie extra citlivé incidenty tých zákazníkov. Nie, máme na to nejaké pipeliny, ktoré anonymizujú nejaké automaticky. Součástí těch incidentů jsou často i přílohy. Můžete pracovat i s contentem těch příloh? Nebo snažíte se to nějak handlovat? Protože třeba často zákazník připne do komunikace obrovský dokument s postupem. Tak jestli se snažíte pracovat i s tímto, že tam je spousta těch informací, které dá. Jasné. No na čom ja pracujem, tak s tým nepracujeme. Vyslovene pracujeme s tou komunikáciou, pretože tie prílohy niekedy sú rôzne. A samozrejme, ja viem, že keď aj v incidente je často, že vyriešilo sa to cez Teams meeting, cez hovor, tak to tiež nemáme šancu nejakým spôsobom s tým niečo spraviť. Takže občas tam niečo chýba, samozrejme. Vždycky to tak bude. Další otázka. Mě by zajímalo, jestli jsou tam nějaké problémy s tou umělou inteligencí, protože se ušetří náklady, to je jasné, ale jestli to působí nějaké potíže, ta umělá inteligence v tom procesu. Potíže? Rozmýšľam. Jestli řekne, ano, když to funguje, základník to udělá, a vybuchne na to, nevím třeba. No jasné, že takto AI u zákazníkov momentálne vyslovene len máme nejakého AI asistenta, volá sa to Joule, a to je jediná nejaká AI, ktorú teraz ma hneď napadne, ktorú používajú zákazníci. A tamto ešte je v procese nejakého pilotného tohto, takže neviem úprimne povedať, ako to funguje 100%. No tak 100% nefunguje nic, no jasné. Ale jako, a máte vyhodnoceno, kolik vlastně tím šetříte? Když poskytnete, to bylo v té první fázi, že prostě místo toho, aby to šlo tomu, nevím, jestli to povedlo Frantovi, a to prostě tomu nějakému chatbotovi, který zákazníkovi něco poradí, a když se zadaří, tak jo. To znamená... Máme nejaký proces, ktorým meriame vlastne, či ten zákazník, tak niekde sa pozeráme, čo vlastne ten zákazník napríklad hľadal v tom portáli, a či, aj keď to hľadal, či potom vytvoril ten incident. A tak nejak z toho vieme merať, aké vlastne tie problémy sme nejak nenapadne ma to slovo. Odklonili na základe toho, že sme napríklad vygenerovali nejakú časť dokumentácie na základe tých historických incidentov napríklad a tak. Takže máme na to nejaké spôsoby merania. A jak se na to tváří zákazníci, že prostě jim odpovídá umělá inteligence a ne člověk, když to platí? No to úplne ne, akože neodpovedá im umelá inteligencia. Ne. To takhle není. Skôr je to len, že fakt tie projekty sú na to, aby sme zatiaľ pomohli tým vývojárom to robiť nejak efektívnejšie, alebo potom analyzovali predtým. Ale vyslovene AI ešte neodpovedá nikomu. Tady jsem viděl náznak. Je to jednotný rok, zhruba třeba naznačit, kolik procent nebo jakou část těch problémů budete řešit v jednotlivých stupních? Úplne asi nerozumiem presne. A že koľko sme akože odklonili... Teraz momentálne... Momentálne neviem tak z hlavy povedať nejaké číslo úprimne. Takto viem, že určite minimálne 60 až 70% incidentov je vlastne takých, ktoré už nejak naša dokumentácia rieši, alebo nejaké iné dokumenty, wiki, alebo tak. Takže na tie vlastne incidenty sa tak nejak zameriavame, aby v budúcnosti už ani neprišli. Ale momentálne neviem povedať len tak z hlavy v ktorej každej tej fáze. Vyvíjíte aj nejaký vlastní model, alebo že využíváte ChatGPT nebo Microsoft?
vlastný model, ale neviem, či viete, ale u nás sa programuje v ABAP. To je taký srandovný jazyk. Viem, že neviete. To je taký srandovný jazyk. A viem, že tam sme mali samozrejme, nikto v ABAP nerobí, takže tie large language models len tak z ruky sú úplne zbytočné. Takže viem, že na to sa trénuje náš vlastný nejaký jazykový model, ktorý bude vedieť potom doplňovať ten ABAP kód a pomáhať developerom takto. Takže minimálne to áno. Nejaká otázka? Jsme vás pěkně grilovali, co? Dobrá, já myslím, že můžeme sekci ukončit. Ještě jednou vám děkuji za